Najčastejšie presvedčenie je, že musím veľa pracovať, aby som si niečo zaslúžil. Áno. To znamená, že ten človek radšej pôjde, zobere si zoznam ľudí a bude obvolávať a bude proste pracovať do úmoru, ako by s nejakým sprievodcom sa opýtal a začal zisťovať, čo vo mne mi blokuje tú hojnosť, čo vo mne mám zmeniť. Je oveľa bezpečnejšie, to je vlastne tá komfortná zóna. Že človek ide v tých zabehaných kolejach. Takto som to robil 20-30 rokov, to znamená, aj teraz to budem takto robiť. A tuto už priamo to je tá styčná plocha medzi podnikaním a spiritualitou, pretože tí klienti, ktorí nám prichádzajú, alebo obchodní partneri, sú odrazom nášho vnútra. Čiže my sme tvorcovia reality a ten klient, ktorý nám zvonka príde, je iba projekcia. To znamená podobne ako keď ráno prídem do kúpeľne a pozriem sa na seba do zrkadla a keď sa mi tam niečo nezdá na mne, že aha, tak toto som ja, super, tak nezačnem to vyčítať tomu zrkadlu, že aký obraz mi dáva, ale začnem na sebe upravovať veci, sa teda umiem a účešem, alebo teda nejakú takú základnú štábnu kultúru, aby to malo. A to isté platí aj o klientoch v podnikaní alebo obchodných partneroch.